Záhorská galéria Jána Mudrocha v Senici pripravila umelecké a interaktívne workshopy pre širokú verejnosť, pedagógov a študentov stredných a vysokých umeleckých škôl. Prvé takéto stretnutie sa v galérii uskutoční už vo štvrtok 19. mája o 5. popoludní. Pôjde o arteterapiu so Zuzanou Ťulák-Krčmárikovou. Miesta si môžete rezervovať na uvedenom telefónnom čísle alebo prostredníctvom e-mailu. Spevácky zbor mesta Senica Cantilena oslavil 50 rokov od svojho vzniku. Pri tejto príležitosti pripravili jeho členovia slávnostný koncert a krst knihy v sobotu 21. mája v Dome kultúry. Koncert začína o 6. podvečer, predpredaj vstupeniek je v Infosene. Radošinské naivné divadlo opäť prichádza do Senice. Najnovšiu inscenáciu Pán strom uvidíte v útorok 24. mája v Dome kultúry. Predstavenia sú dve, o 4. a o 7. podvečer. Vstupenky kúpite v Infosene. Komédiu z prostredia okrášľovacej kliniky Zlatá baňa uvidíte v pondelok 30. mája v Dome kultúry. Predstavenie začne o 7. podvečer. Lístky kúpite v Infosene alebo na webovej stránke Mestského kultúrneho strediska.